Toto nie je mesto. Ale už to asi nie je ani dedina. Miesto pri Bratislave, ktoré rastie tak rýchlo, že ľudia hovoria, že každých pár mesiacov tu vyrastie nová ulica. Keď sa na to pozrieš dronom, vyzerá to skoro ako SimCity, nekonečné rady domov. Rovnaké strechy, rovnaké ploty a medzi tým tisíce ľudí, ktorí sa sem sťahujú každý rok. Ale počkaj. Najväčší paradox je, že kedysi tu boli hlavne polia. A teraz? Niektorí hovoria, že chorvátsky grob je najväčší experiment slovenského bývania. Ráno sa tu tvoria brutálne kolóny smer Bratislava. Večer zase naspäť. Každý deň ten istý chaos. A aj napriek tomu sem ľudia stále chcú ísť bývať. Vieš prečo? Lebo máš pocit, že tu vzniká úplne nový svet. Nové štvrte. Nové školy. Nové cesty. A teraz dokonca aj veľký nákupný projekt Klokan hneď vedľa. Inak, ak si z okolia, určite poznáš cukráreň. Je to asi jedna z najkrajších atrakcií tejto metropole. Ľudia tam stoja kvôli koláčom v radoch ako na nový iPhone. A potom je tu futbalové ihrisko, presne ten typ miesta, kde sa cez víkend stretne polovica dediny, deti hrajú futbal, rodičia kričia z tribúny a o pár metrov ďalej už rastú ďalšie nové domy. Najšialenejšie na tom všetkom? Toto je možno len začiatok. Lebo chorvátsky grob sa mení tak rýchlo, že o pár rokov môže vyzerať úplne inak než dnes. A teraz úprimne, ty by si tu chcel bývať? A ak chceš vidieť ďalšie miesta na Slovensku, ktoré sa menia brutálnym tempom, daj follow a like. Dúfam, že som týmto videom nejako nenahneval žiadnych obyvateľov chorvátskeho grobu a na záver tu je zostrih vašej krásnej dedinky,